Zdravím vás, vážení diváci, a znovu vážené pokusné subjekty, vítajte v 7. epizóde portálu Dvoječky, kde sme zase v sérii testov, kde skúmame túto modrú repúznú látku, teda gel. A pán Cave Johnson nám hovorí, no, pár zaujímavých vecí o jeho vedeckom géniu. Takže poďme na to, musíme sa dostať tam do toho výťahu zase, aby sme sa dostali na povrch. Predpokladám, že smerujeme vyššie a vyššie. Ak tu teda povrch je, lebo to môže byť len veľká šachta, dobre. Budeme potrebovať očividne ten gel, takže pozrieme sa na to, ako to spraviť. Aha, teraz som to omylom otočil, že? To budeme potrebovať. Jasné, my sa musíme zase odraziť. OK. To postačí? Ja nemám pocit, že to postačí. No dobre, no. Tak môj plán zahŕňa skočiť dole a proste ísť na ten odpaľovač. OK. To vyšlo. Plán vyšiel. Môžeme zdrhať. Že by sem? O, ďakujem. Naozaj? OK. OK. Si ale sympaťák, vieš o tom, Cave? No dobre. Takže. Dostať sa ku vchodu, potrebujeme kocečku, výborne. Ja takto. OK. Dobre, kocečka. Pokladám, že kocečka nech nám vyskočí. Oh! Výborne. Ďakujem. To sme nejaký achievement. Schrödingerové chytenie. Paráda. Takže máme teba. Jasné. A potom na ňu musím vrhnúť tú modrú látku, aby to proste mi tam urobilo cestu. Dobre. Ďakujem. Ja si sem poskočím a približne takto. Takto. Ticho! No ďakujem, no dobre, no. Tak pán Johnson tu mal svoj angry rant na toto. Ako mu nevyhovuje asi okolný svet. Je o tom tak previšlo, aké veľké sú tie pane Safra. To je strašne obrovské. The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science. As founder and CEO of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests. We're not going to release this stuff into the wild until it's good okay. And ready, so as long as you keep yourself in top physical form, there will always be a limo waiting for you. Say goodbye, Carolyn. Goodbye, Carolyn. Počkať, ja mám ísť sem. Nie! Jaj. Ja som asi išiel zle. Išiel som zle. No možno ani nie, ale... Dobre, počkať. Modrá. Ja som išiel zle, že? Ja som sa chcel pozrieť hentam. Dajte mi momentík. 2 hours later. OK, takže čo pak máme tady? Ja som to musel loadnúť. Takže východ. Ďakujeme za... Aha. Veľam proste do toho, že tu by bol obrovský výťah, ktorý by nás poslal hore.
Lenže my tady to nemôžeme ísť, takže sa môžeme vrátiť tam, kde sme boli. Chápem. Lebo niekto si to musí odmakať, čo šel. Aj, Caroline. A dostala teda. Aj. OK. Vidím to tady, vidím to tady. Kam ma to dostane? A. Asi bude lepšie tady, že? Jedny dvere zatvorené, druhé zatvorené. Jejda. Naozaj. Hezky. Oh yeah, zapájame tie gély do toho ľudia. Nemusíte hučať. Jeda, už tam bol aj oranžový. Ten teraz neviem, ktorý je. Podívajte na to. To je krása. Jo. OK. Ale ak sa nemýlim, sme jednom, pri jednom super easter eggu. Respektíve ani nie easter egg, ale také... Greetings, friend. I'm Cave Johnson, CEO of Aperture Science. You might know us as a vital participant in the 1968 Senate hearings on missing astronauts. And you've most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us. Black Mesa can eat my bankrupt... Sir, the testing? Right. Now you might be asking yourself, Cave, just how difficult are these tests? What was in that phone book of a contract I signed? Am I in danger? Let me answer those questions with a question. Who wants to make $60? Cash. You can also feel free to relax for up to 20 minutes in the waiting room, which is a damn sight more comfortable than the park benches most of you were sleeping on when we found you. So, welcome to Aperture. You're here because we want the best, and you're it. Nope. Couldn't keep a straight face. Anyway, don't slug up the glass down there. In fact, why don't you just go ahead and not touch anything unless it's test-related. Ale iste, spomenul tam ale isté dve slovička, Black Mesa, že? Nedotýkaj sa skla, ja ti dám. Ó. Počkaj, kým mi to ujde, ja idem najprv tam hore, kde som poslal portál. Hop. Lebo, tady by malo byť niečo. Tam myslím, že musíme ísť, hej. Lebo... Tu nie... Á, tady. Sme tady, hohohoj. Pa, podívajte na to. Nejaký suchý dok? Borealis. Ľudia, čo poznajú Half-Life 2, respektíve epizódu 2, tak vedia, o čo ide. A Valve si povedalo, že v Portáli 2 trošku prepojate vesmír, lebo ak neviete, čo je Borealis, tak je to celkom ústredná téma Half-Life 2, epizódy 2. Keď dorazíte na základňu rebelov. Viac nepoviem, myslím si, že ľudia to, keď tak vyhľadajú, koho to nezaujíma, tak to nezaujíma, tak či tak. Takže, suchý dok, kde sa robil ten experiment proste, s takou teleportačnou loďou. Tak. OK, to som si pokazil práve. Ideme naspäť. My musíme ísť na ten výťah, čo chápem, lebo hentam pokusí, to nás privedie vyššie. Čo máme teda ale tady? To sa môžeme ísť, kancelárie. O, to je dokonca jedna fotka. On tam možno povedal, že aj, on tam povedal slovo bankrupt, že? Môžete pobozať moju bankrotovanú... A už bolo ticho. Ja to je čakáreň. Jasné, tu si ľudia už... $60? To tam bolo za rok, 71. No $60 vtedy bolo akože... Dokon slušný peniaz. Akože oveľa viac slušný ako v súčasnosti. Tak poďme. Aj ma... Vy ma ani neodveziete. Aj. Ja už to vidím. My tam musíme doskočiť, čo? My tam nemôžeme ísť tou tradičnou metódou ako všetci.
No ešte by som potreboval vedieť, odkiaľ skočiť, že? Tu už nič nebolo, že? Bolo? Nebolo? Bolo? Nebolo? Nebolo. Tam aj kopírky tu majú, alebo čo to je? Je tlačiareň? Neviem. OK, takže tam treba No toto vyzerá ako... plocha na skok. No uvidíme. Tak. Ja neviem, dá sa tam skočiť? Okej, vyskúšame takto. Au! No presne tohto som sa bál. Netreba tu niečo stlačiť. Toto nie je ani hádanka, ja sa tu zaseknem. Vlastne počkať, kontrolná miestnosť, čo? To dáva zmysel, hej, kontrolná miestnosť. Blbec. Navyše po schode kontrolnej miestnosti. Jasné. Tak. A ideme! Geronimo! Výborne. Hey. No, wait. Just kill it and we'll call things even between us. No hard feelings. Naozaj? Please get it off me. O, ale GLaDOS, veď ste kamaráti. Ešte bude niečo? GLaDOS. No a čo si čakala? Si zemiak. Ten vidí jedlo po 20 rokoch. Vypadni. Aha. Ja, tak to sa deje. This potato only generates 1.1 volts of electricity. I literally do not have the energy to lie to you. GLaDOS! Na to ťa príliš dobre poznám. Akože to je fakt. I don't like this any more than you do. In fact, I like it less because I'm the one who got partially eaten by a bird. Okay. Ale iste, GLaDOS. GLaDOS. Ale iste, GLaDOS, upokoj sa. Mám ťa na svojej zbrani, buď rada, že sa hýbe, že ťa nezožerie vták. A buď slušná, lebo šel je stále človek, nezabúdaj. Nedostali sme sa na vrchol potravinového reťazca, len tak náhodou. Up! Aj keď vlastne teraz už nie sme na vrchol potravinového reťazca, že? Lebo... kombajn. OK. Pohode. Povieš mi ešte niečo, moja milá? Ty taký roztomilý zemiačik. No čo? Kapitola 7, sledání. Aj. No čo sa tu deje? Vy mi ďakujete, no ja vám dám. No jasné. Púšťame nový gel. Ideme na to. Nová hračka, ľudia. No hej, tento gel zrýchluje. Tak ideme! Wow. Na tento gel by som neviem, či vliezol ochotne. OK, my potrebujeme sem ten gel dostať, že?
Dobre. Ale no tak toto mi nerobte. Čiže ako ho tam dostanem? Aha. I ponecháme modrú. Dobre, modrá to zostáva. Tak. Už sa nám to tam prúdi a čistí. Myslíte si, že stačí? Wow! Ale no tak. Á, blbec. O! Zdravím, šel! OK, a vraciame sa. Dobre. Ne. Hop. Modrá sem, oranžová sem. Oh! Viem, že prečo nie však? Uí! Joj! My tu máme nejaký modrý gel. Haló? O! Pamätajte! Nenechávajte tu svoje veci. Neflakajte sa viac ako 20 minút, nedotýkajte sa skla. To je najdôležitejšie samozrejme z tohto všetkého. Noste tričko a topánky vždy. Pohybujte sa rýchlo cez vašu cestovaciu dráhu. Nezabudnite nechytať sa skla. OK. Super. Ja teraz dúmam kadiaľ ďalej. Mám tu toto, no to je veselé. Jaj. Že by urobiť opačné garde. Wow. Ty jo. To neviem ani ako fungovalo. We just need to relax. We're still going to find out what the hell's going on here, but calmly. OK. Vítaj späť, GLaDOS. Nevieš ani koľko máš šťavy dostupnej, že? Dobre. Oh. Podívajte na ten luxus, ľudia. Je jasné, my si to teraz musíme urobiť obidve. Trošku si pamätáme. Alebo nie. A? Teď mod oranžová. Ne. Teraz musíme toto. Tak. Ja by som to potreboval tady, prosím. Úžasné. Absolútne úžasné. To tam vôbec nejde, kde chcem ja. Tak. Ešte. Paráda. No čo s týmto narobím? OK. Nič tu nie. Tiež by dávalo zmysel urobiť toto, že? To je ono. Tak, trošku modrej, prosím. Ale len trošku. Také trošku na dotyk. Poďme na to. No. Neviem ako vy, ale to je... Som sa zaklal, že sa musím vrátiť. Ja sa musím vrátiť, že? Jasné. OK, ja si musím nechať tú modrú, oranžovú dáme tam, dobre. My sme sa vrátili, oranžovú sem. Iste. No, písťu! Mlkni! Hey, listen up down there. That thing's called an elevator, not a bathroom. How's I? I swear I know him. Nehovor. Mala by si ho poznať, GLaDOS.
OK, ďalší východ, ďalšie testy za nami. A ideme asi k ďalším, že? Tak, niečo mi povieš, GLaDOS? If you're interested in an additional $60, flag down a test associate and let them know. You can walk out of here with 120 weighing down your bindle if you let us take you apart, put some science stuff in you, then put you back together. Good as new. Na to obdobie to mohol byť dobrý kšeft, že? OK. Tak. Aj pôjde. A. Aha. OK, dobre, dobre. Cieľ. Dostať sa hentam. Praktické využitie. To vyzerá ako dráha, z ktorej sa rozbehneme, čo? To bude veselé. Dobre, zamastí to celé. Výborne, ďakujem. Kam ešte potrebujeme? To je tady. Aby sme si to tu obzrieť poriadne, že? OK, o čo tu ide? Dobre, mne je jasné. Vidím toto tu, to je super. Na čom je toto? Wow! OK, to by sme mali. To by sme mali teda. OK. Vidím, čo potrebujeme. Potrebujeme trošku modrého, ale sem, že? A to by mohlo... To by mohlo stačiť. Tak. Sem a získame krabicu. Uop. Sme v pohode? Á, krabica ide hentam. Ako to tak vyzerá. To si robia srandu. OK. Najprv krabica. Výborne. Á. Vidím, že tým sme niečo dosiahli, že? Jasné. My si to tu namastíme. O. Aha. Počkať. Teba. A kde to je? Potrebujem modrú. Výborne. Sme mali modrú. Ideme sem. Máme modrú. No a teraz odkiaľ skočiť, že? To je tá dôležitá otázka. Počkaj, ja je tam sa dá ísť? Oh. Aha. Trebujeme aj sem modrú. Ja by som asi povedal, že áno však. Dobre. Tak sa už iba rozbehneme, malo by to byť? Jajda! In case you're interested, there's still some positions available for that bonus opportunity I mentioned earlier. Again, all you gotta do is let us disassemble you. Prihlásil sa vôbec niekto, Cave Johnson? So, that's a complete reassembly. New vitals, spit shine on the old ones, scooping out tumors. Frankly, you ought to be paying us. Oh. Naozaj? Takže vy ma rozoberiete a mám platiť vám za to. Parada! Výborne! No. Povieš niečo, GLaDOS? Nepovieš nič? To si ma šokovala. For staggering your way through Aperture Sciences propulsion gel testing, you've made some real contributions to society for a change, and for that, humanity is grateful. If you had any belongings, please keep them on now. We don't want old newspapers and sticks cluttering up the building.
For many of you, I realize $60 is an unprecedented windfall, so don't go spending it all on, I don't know, Carolyn, what do these people buy? Tattered hats? Beard dirt? Neodpovedala Caroline, čo? Oh. Že by sme teda skončili s týmito testami? No ale kde je? To vôbec nevyzerá ako niečo. Ďakujeme, že ste sa nezdržovali viac ako 20 minút. Super. Výťah na povrch, no iste. Hm? Že viem, kde je. Aha. Ďakujem. Máme ísť do Gamy, ale čo je ešte tady? Výťah na povrch. Nič tu nie je. Au! Oh. Je toto. Ale... Nedá sa tam ísť. Všetky formuláre musia byť vyplnené. Aha, aha. Aby ste mohli dostať $60, chápeme. OK. A na čo tu je toto teda? Je to na niečo, alebo... Akože, aby som iba sem skočil, alebo čo? To musí byť sranda sa je takej búdke iba. A OK, poďme. Hezky. Ešte krajšie. Hop. Vlados, nejako mlčíš. Ja viem, že máš šťavu. Hej. OK. Viete čo ľudia, myslím, že toto je dobré miesto na to, aby sme ukončili túto epizódu. Ďakujem za pozranie, prajem príjemné hranie. Majte sa.